nepozeraj sa mi takto do očí. Mne vždy z toho husia koža naskočí. Ja mám totiž tajnú hrôzu, že tie oči veľa zmôžu, s tým to od nich nebočí. O hrdinoch rozpráva sa často dnes. Môj hrdina, to je teda Achilles, ktorý darmo skrýval svetu svoju zraniteľnú petu. Vybuchlo to nakoniec. Každý nepremožiteľný hrdina vie, že jeho vlastná obuv pomína. Na mnohých to nepoviete, že aj rozum majú v pete, len povesť to spomína. V plnej zbroji, kto sa bojí, že ho bodne blúdna strela v nechránené miesta tela. Tento azda ani dobre netuší, aké je byť zraniteľným na duši. U mňa je to vlastne späté, veta v srdci, srdce v pete.